Aký je pohľad cirkvi, respektíve kresťanstva vo všeobecnosti voči ženám? Sú nejakým spôsobom utláčané? Podľa kritických hlasov áno. Skúsme však k tomu pristúpiť trochu kriticky a pozrieť sa na to z iného uhla pohľadu. Okrem takého všeobecného zamyslenia chcem dnes pozornosť smerovať aj na dve konkrétne námietky, ktoré majú ukazovať, že cirkev nerešpektuje ženy tak, ako by mala. Ide o kňazstvo, ktoré je vyhradené len mužom, a o cirkevnú opozíciu voči potratom, čím sa vraj nerešpektuje právo voľby ženy. Pozrieme sa najprv na kresťanský vplyv na staroveký svet. V starovekých kultúrach nemala žena rovnaké postavenie alebo práva ako muž. Kresťanstvo prinieslo zmenu. V 102. časti si môžeš vypočuť, ako sa správal Ježiš voči ženám, čo nové priniesol a aké je biblické učenie k tejto téme. Ježiš pozdvihol dôstojnosť každého človeka, vrátane žien a detí. Kresťanský pohľad na ženy dáva tiež adekvátne vysvetlenie, prečo sa ich v prvých storočiach toľko obrátilo ku Kristovi a prečo malo kresťanstvo taký úspech medzi ženami. Mohli by sme, myslím si, povedať, že Ježiš sa naozaj správal k ženám s akýmsi novým druhom úcty. Učil napríklad, že muž sa nemôže len tak rozviesť so ženou. Vo svete, kde sa ženy nemohli zapájať do otvorených diskusí, sa Ježiš so ženami otvorene rozprával. Učil ich ako študentky a niekedy ich sám priamo ochraňoval. A podobne mal úctu k dôstojnosti detí, ktoré sám rád vítal. Rice Broocks vo svojej knihe Boh nie je mŕtvy píše: v krajinách, kde sa evanjelium nezakorenilo, ženy dodnes považujú za menej cenné. Potvrdil to Adam Smith vo svojom diele The Wealth of Nations, bohatstvo národov, z roku 1776. Vo všetkých veľkých mestách Číny vyhadzujú novorodeniatka v noci na ulicu alebo ich utopia vo vode ako štence. Tieto príšerné skutky dokonca považujú za zamestnanie, ktorým si niektorí ľudia zarábajú na živobytie. Takto to bolo iba pred 200 rokmi a predtým, než do Číny preniklo evanjelium Ježiša Krista. V 21. storočí, keď sa ešte stále propaguje komunistická ideológia, je neúcta k ženám silne rozšírená. Politika jedného dieťaťa uprednostňuje chlapcov pred dievčatami. Dievčatka sú často nechcené, rodičia sa ich zbavujú alebo ponúkajú na adopciu. Toľko z tejto knihy od Brooksa. Ďalej chcem povedať, že vlastne ženy tvorili značnú časť kresťanskej populácie už teda od prvých storočí alebo v raných storočiach cirkvi a Rímania pohrdavo označovali kresťanstvo ako náboženstvo pre ženy. Cirkev teda ženy priťahovala, pretože tiež posväcovala manželstvo a zakazovala rozvod, čiže muži sa len tak nemohli vzdať svojich manželiek. Ženy tiež získali väčšiu autonómiu. Filozof Robert Phillips píše, že ženy nachádzali v učení cirkvi ochranu a mohli zakladať rehoľné spoločenstvá, ktoré boli samosprávne. To bolo v kultúrach antického sveta niečo neslýchané. Kde inde vo svete mohli ženy viesť svoje vlastné školy, nemocnice alebo sirotince. Tu stojí za zmienku, že už v prvých storočiach vznikali kresťanské inštitúcie, napríklad lekárske, kde mnohé založili ženy. Stavali sa vedúcimi osobnosťami v oblasti medicíny. Mali odvahu bojovať s chorobami a organizovať lekárskú starostlivosť. Tiež sa angažovali v nových formách náboženského spoločenstva, v kláštoroch, pustovniach či mestských sídlach pre zasvetené slobodné. Kým kedysi sa považovalo za hanebné pre ženu žiť bez muža, teraz to bolo znakom zvláštneho Božieho povolania. Teraz prejdeme k téme cirkev a ženy. V skutočnosti je otázne vôbec, či niekedy existovala v celej histórii nejaká iná sila alebo niečo, čo by bolo tak úspešné v pozitívnych zmenách voči ženám ako katolícke kresťanstvo. A samozrejme aj katolícke ženy mali na tom svoj podiel. Weidenkopf poznamenáva, že preskúmanie historických dôkazov ukazuje, že cirkev bola nepochybne najväčším priateľom žien, aké kedy mali. Uvádza tiež, že je iróniou, že organizácia, ktorá spravila najviac pre ochranu, pozdvihnutie a oslavu jedinečnej dôstojnosti žien, je napádaná za to, že ženy znehodnocuje a utláča. Cirkev učí vzájomnú komplementaritu pohlavia, že sú si rovné, aj keď rozdielne.
cirkev priťahovala ženy, pretože ich nezaraďovala do nejakých tried či skupín. Kresťanstvo bolo príťažlivé, lebo ženy sa v jej subkultúre tešili lepšiemu postaveniu, aké mali v grécko-rímskom svete. Všetci boli vítaní, pretože sme si rovní v Kristovi Ježišovi. O úcte ranej cirkvi voči ženám svedčí aj úcta k mučeničkám, ktoré boli ako prvé uznané za sväté. Agnesa, Cecília, Agáta, Lucia, Perpetua. Okrem toho od apoštolských čias má Mária jedinečné postavenie v dejinách spásy. O jej titule Matka Božia som hovoril v 140. časti. Prejdeme teraz do ďalšieho obdobia. Jedna z tých najdôležitejších žien, kresťaniek na prelome 5. a 6. storočia bola burgundská princezná sveta Klotilda, ktoré láska, trpezlivosť a obeta priniesli obrátenie celého národa a významne ovplyvnili západnú civilizáciu. Weidenkopf ju značne vyzdvihuje, keď napísal, že kresťanstvo by bolo radikálne iné a chudobnejšie bez svetosti svätej Klotildy, jednej z najväčších žien v cirkevnej histórii. Poznamenajme tiež, že cirkev hájila a bránila legitímne práva žien a hlavne v manželstve a postavila sa proti núteným manželstvám a samozrejme proti rozvodu, ktorý ubližoval žene, dá sa povedať, že viac ako mužovi. Cirkev učila, že intimné vzťahy sú výlučne určené pre spoločenstvo manžela a manželky. Aj Edward Gibbon, ktorý obviňoval kresťanstvo z pádu rímskeho cisárstva na západe, priznal, že dôstojnosť manželstva obnovili kresťania. Podľa cirkvi sa cudzoložstvo netýkalo len nevery manželky voči manželovi, ale aj opačne, čiže nevery manžela voči manželke. Dejiny sú plné príbehov mocných vládcov, ktorí sa chceli zbaviť manželiek, aby si mohli vziať milenky. Cirkev však bránila práva žien. Napríklad v 9. storočí zakročil pápež Mikuláš I. Veľký v prospech Teodbergy, kedy odmietol uznať rozvod kráľa Lotaira z Teodbergov, a to napriek tomu, že lokálna synoda rozhodla spočiatku inak. Iný známy príklad je zo 16. storočia, kedy pápež odmietol uznať Henrichovi VIII anuláciu. Do tretice v časoch križiackych výprav pápež Urban II nariadil, že ženatí bojovníci museli pred odchodom dostať povolenie od svojej manželky. Okrem manželských práv cirkev podporovala aj politické vládkyne. Hermana Matláková a Juraj Pigula v malej brožúrke o ženách v cirkvi uvádzajú, že vo vrcholnom stredoveku nájdeme mnoho kráľovien a mníšok, ktoré mali veľký vplyv na život cirkvi i Európy. Eleonora z Akvitánie, sveta Alžbeta Uhorská a jej netier sveta Margita Uhorská, sveta Alžbeta Portugalská, sveta Hedviga z Polska, sveta Gertruda Veľká, sveta Matilda, sveta Hildegarda z Bingenu, sveta Lidvina a mnoho ďalších žien. Spomeňme ešte napríklad svetu Katarínu Siensku alebo svetu Janu z Arku. Jan Pavol II ustanovil 3 spolupatronky Európy: Katarínu Siensku, Brigitu Švédsku a Editu Štajnovú. Svedectvá svätých žien vyvracajú mýtus o tom, že by bola cirkev utláčateľkou žien. Mučeničky, ktoré sa tešili popularite, boli napríklad sveta Perpetua, sveta Agnesa, sveta Cecília, sveta Krišpína či sveta Felicita. Iná výčitka voči cirkvi je taká, že keďže za kňazov vysvecuje len mužov, potom ženy v cirkvi nemajú rovnaké práva ako muži a teda ich diskriminuje. Tu je dôležitých niekoľko objasnení. Poprvé, v skutočnosti väčšina členov cirkvi, vrátane mužov, nie je vysvetených. Po druhé, nikto, ani muži, ani ženy, nemajú právo prijať sviatosť posvätného stavu a nikto si tento úrad nemôže len tak nárokovať, pretože doň povoláva Boh a ide o v podstate nezaslúžený dar. Po tretie, námietka vychádza z nepochopenia toho, o čo pri tejto sviatosti v cirkvi ide. V cirkvi nejde o triedne uvažovanie z hľadiska funkcionality alebo moci. Klerici a laici nie sú dve triedy, ale všetci skrze krst majú spoluúčasť na poslaní cirkvi. Ide tu o spoločenstvo s Bohom, do ktorého sú povolaní všetci. Nie všetci však majú rovnakú úlohu a službu. Ako v živom organizme, tak aj v cirkvi sú rozličné údy, ale všetky sú zamerané na ten istý cieľ. Nejde tu o hierarchiu, ako je kariérna či politická hierarchia. Ide tu o poriadok, kde je pyramída obrátená na ruby, pretože tí, čo prijali viac duchovných darov, musia slúžiť tým, ktorých majú menej.
Veď aj Kristus sa vzdal všetkého a kňazi sú služobníkmi. Kňazstvo nie je mocenská pozícia alebo panovanie, ale je to služba, dar od Boha. Cirkev neobhajuje kňazstvo mužov tým, že by boli ženy menej Kňazi konajú v osobe Krista, reprezentujú Krista, ktorý bol muž. Samozrejme, muž aj žena si sú rovní, ale nie sú identickí. Cirkev nasleduje Ježiša, ktorý si vyvolil ako apoštolov len mužov, a to napriek tomu, že Ježiš bol ochotný porušiť vtedajšie kultúrne normy. Dokonca ani vznešená žena ako Panna Mária, Ježišova matka, nebola zvolená do služby kňazstva. Tu nejde o to, že by mala nejakú menšiu dôstojnosť, pretože je žena. Cirkev nemá moc svetiť ženy. Mohli by sme povedať, že výhrada kňazstva mužom nie je o nič viac protiženská, ako je výhrada materstva ženám protimužská. Čiže tu nejde o nejakú prácu a job ako bežne inde v živote, kde je práca otvorená pre mužov aj ženy. Tu ide o špeciálne povolanie, ktoré má svoj význam a svoju symboliku. Je to ako materstvo, kde matkou môže byť len žena, a otcovstvo, kde otcom môže byť len muž. Cirkev súhlasí, že treba odstraňovať bariéry a skutočnosti, kde existuje diskriminácia žien a kde ženy nemajú rovnaké práva ako osoby. Jan Pavol II v liste ženám napísal: Zaiste treba ešte mnoho urobiť preto, aby neexistovala diskriminácia žien a matiek. Je dôležité všade dosiahnuť účinné zrovnoprávnenie žien z hľadiska práv ľudskej osoby, čo značí rovnakú mzdu za rovnakú prácu, ochranu pracujúcej matky, spravodlivý postup v kariére, rovnosť manželov v rodinnom práve, uznanie všetkého, čo súvisí s právami a povinnosťami občana v demokratickom štáte. Ide o akt spravodlivosti, ale aj o nutnosť. Politika budúcnosti bude musieť pri vážnych problémoch, ktoré čakajú na vyriešenie, čoraz viac zapájať ženy. Koniec citácie. Vysviacka mužov nemá nič dočinenia s názorom, že by boli ženy menej cenné ako muži, ani s tým, že by neboli schopné plniť túto úlohu a povinnosti. Kvôli vysviacke nie je muž niečo viac ako žena, alebo ako ostatní nevysvetení laici. Vyhradenie kňazstva mužom odráža špecifickú funkciu kňaza v katolíckom chápaní, ktorým má reprezentovať Krista, stáť na jeho mieste. A cirkev nemá moc ani právo toto Božie zjavenie zmeniť. Ak má kňaz sprítomňovať službu Krista ženícha, musí to byť muž. Benedikt XVI povedal: V cirkvi patria mnohé veľké a dôležité úlohy ženám, takže o diskriminácii nemôže byť ani reči. To by bolo v prípade, ak by kňazstvo bolo nejaké panovanie, kým ono má byť úplne službou. Kto sa pozrie do dejín cirkvi, vidí, že význam žien od Márie cez Moniku až po matku Terezu je taký výrazný, že oni v mnohých ohľadoch utvárajú obraz cirkvi viac než muži. Spomeňme len na veľké katolické sviatky, ako je Božie telo alebo nedeľa Božieho milosrdenstva, ktorých pôvod sa viaže so ženami. V Ríme je napríklad kostol, v ktorom na oltárnych obrazoch nie je zobrazený ani jeden muž. Iný dôvod, prečo sa môže zdať, že cirkev neuznáva právo žien alebo že ich nejako obmedzuje či diskriminuje, je opozícia voči potratom. Tu sa zdá, že ide o obmedzovanie slobody žien, ako keby boli k niečomu, čo nechcú nútené. Uvediem 3 dôvody, prečo je toto uvažovanie chybné a prečo opozícia voči potratom neznamená boj proti ženám. V podstate som sa tejto myšlienke venoval v 4. časti. Poprvé, postoj cirkvi k potratom je motivovaný záujmom o nevinný ľudský život. Tomuto sa venujem v samostatných častiach v okruhu Pro-Life. Môžeš si vypočuť napríklad 49. časť. Pointa je, že neschvaľovať potraty neznamená bojovať proti ženám. Pri potrate sa zabíja nevinná ľudská bytosť a to je to podstatné, o to tu ide. Či už je to chlapec alebo dievča, cirkev to neschvaľuje. Cirkev si je vedomá rovnakej ľudskej dôstojnosti každého človeka, či už nenarodeného, tak aj narodeného, chorého, zdravého, mladého, starého, muža, ženy, malého či veľkého. Po druhé, postoj cirkvi je tiež motivovaný záujmom o dobro a zdravie ženy. Pre mužov, ktorí chcú len vlastné uspokojenie bez toho, aby znášali následky, čiže vychovávať svoje dieťa, je potrat priateľom a riešením,
Takto muži môžu využívať ženy len na svoje uspokojenie a nezodpovedne sa potom postaviť k následkom svojich činov. To pre ženy nie je príliš dobré. Cirkev teda bráni dôstojnosť žien. Taktiež sú tu iné psychické alebo fyzické riziká potratov, čiže opozícia voči potratom pomáha tomu predchádzať, čím sa podporuje zdravie ženy. Pamätajme na to, že hoci cirkev odsudzuje potrat, čiže daný čin, neodsudzuje ženy, ktoré na ňom boli. Poskytuje svedectvo nádeje a vyliečenia z tejto bolestivej rany a spravuje aj lieky v podobe sviatosti, napríklad sviatosť zmierenia a Eucharistiu. Po tretie, možno si stále hovoríš, že ale veď cirkev bráni slobode voľby, ku ktorej má žena právo. Veď to je jasne mierené proti ženám. Nie je to ale tak. Skutočnou otázkou nie je právo voľby, ale podstata potratu. Kto je nenarodený a čo sa s ním pri potrate deje? Vypočuj si napríklad 6. alebo 14. časť. Ešte predtým, ako riešime nejakú voľbu, potrebujeme si ujasniť, čo si volíme alebo čo si chceme zvoliť. Ak teda žena chce ísť na potrat, prvá otázka je, a čo si to ide a čo si to chce zvoliť? Nemôžeme hodnotiť, či má niekto právo niečo si zvoliť, ak nevieme, čo si ide zvoliť. Ale my vieme, čo sa pri potrate s nenarodenými deťmi deje. A od toho sa odvíja to, či si toto človek môže alebo nemôže zvoliť. Asi väčšina z nás bude súhlasiť, že je nesprávne zámerne zabiť nevinnú ľudskú bytosť. Je to podobné, ako keď žena alebo hocikto iný nemôže len tak ukončiť život napríklad dvojročného dieťaťa. Tu už neapelujeme na slobodu voľby, lebo vieme, o aký čin ide. Stačí teda úprimne zohľadniť, o aký čin pri potratoch ide a odpoveď na to, či to dospelý človek môže vykonať alebo nie, bude možno jasnejšia. Ak je opozícia voči potratom obmedzenie práv žien, potom opozícia proti zabíjaniu dvojročných detí je tiež obmedzovanie práv žien, respektíve ľudí vo všeobecnosti. Cirkev teda svojou opozíciou voči potratom nebojuje proti ženám ani ich nediskriminuje, ani ich neoberá o slobodu. Naopak, ona je hlasom skutočnej slobody vo svete a ohlasuje dôstojnosť každej ľudskej bytosti, čím chráni zároveň aj ženy a aj nenarodené deti a aj dievčatá, ktoré sa mali narodiť, ale im to nebolo umožnené. Cirkev ženy neutláčala a ani ich neutláča, skôr je to naopak. Cirkev pozdvihla dôstojnosť žien v starovekom svete, preto už od počiatku bolo kresťanstvo pre ženy lákavé. Mučeniečky boli kanonizované za sväté a cirkev bránila skutočné práva žien, napríklad v manželstve. Ženy zohrávali rôzne úlohy, či už vo svetskej, tak aj v cirkevnej sfére. Čo sa týka svätenia mužov za kňazov, tu ide o službu, nie o mocenskú pozíciu, kde cirkev rešpektuje Božie zjavenie a Ježišovo rozhodnutie a podstatu danej sviatosti. Nie je v moci cirkvi svetiť ženy. Nie je na mieste hovoriť o nejakom zrovnoprávnení žien, pretože povolanie do tohto stavu nie je právo človeka, či už muža alebo ženy, ale je to milosť. Čo sa týka cirkevnej opozície voči potratom, tu sa ženám neopiera sloboda o nič viac, ako sa opiera sloboda hocikomu inému zabíjať nevinných ľudí. Cirkev chráni základné ľudské práva každého človeka, chráni život a zdravie detí aj žien. Cirkev stojí na strane pravdy a lásky, a to aj vtedy, keď sa stupňujú urážky a tlak sekulárneho myslenia pod zásterkou údajnej slobody, ktorú ľudia majú. To je všetko k tejto téme z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne za vypočutie a pozdravujem. Maj ešte pekný zvyšok dňa.